Trio Geisbergovci je rodinné umelecké zoskupenie dvoch generácií, otca Mariána a synov Martina a Mareka. Ich výborný koncert si mohli diváci vychutnať v piatok 25. augusta v galérii Jana Kulicha vo Zvolenskej Slatine. Momentálne tam stále prebieha tretí okruh výstavy s názvom Rodina a priatelia a aj práve tento koncert bol symbolický na túto tému. Dnešný koncert bol v rámci nejakej vašej šnúry alebo plánujete teda aj viac nejakých takýchto spoločných koncertov? Ja mám pocit, že toto leto je celé šnúrové, ale ideme v novembri hrať takú naozajstnú šnúru s Katkou Koščovou a s Dankom Špinerom v tomto zložení, aj Marek, aj Ocko, aj ja. A to ideme vlastne po celom Slovensku, tak to je taká akože vážnejšia šnúra, ináč takéto koncerty hrávame väčšinou bežne. Teraz prakticky k tej šnúre sme nahrávali v Košiciach naživo CDčko aj s Katkou, aj s Dánkom a to by malo výjsť niekedy začiatkom novembra, aby bolo ešte pred šnúrou hotové. Takže bude ako keby taký spoločný prvý projekt naživo nahratý v Kultúrparku v Košiciach. A vám teda vyšiel album nedávno a ako by ste ho charakterizovali a aké sú zatiaľ ohlasy? Na to sa ťažko odpoveda. Každý nech si vypočuje hudbu. Hudba sa nedá charakterizovať. Buď ju človek má rád, alebo nie. Že mu sadne. Je to strašne také intimné. A ja sám, neviem, no ja to robím tak z potreby svojej vlastnej, takže zatiaľ máme ohlasy krásne a sme radi, že sa to takto podarilo a tak sa červenám. Pretože nožky mám betóne, krídelka kovové, keď lávkou pohnem, obruč zavadí, cítim sa voľne, nič mi tu nevadí, iba si trošičku Geisbergovci predviedli viacero hudobných štýlov. Ich vystúpenie v sebe spájalo tri druhy umenia, a to hudbu, poéziu a divadlo. Ohlasy boli výborné a diváci odchádzali spokojní so skvelým umeleckým zážitkom.